Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči mikrofón. Jednoduchá otázka. Prečo ste sa stali partnerom tejto zaujímavej kategórie? Dobrý večer všem. Dobrý večer všetkým. Hej. Tato kategorie je pro agentury s velkým potenciálem, se silnými nápady a přesně to je ten důvod, proč jsme hrdým partnerem kategorie Rising Stars. I my věříme v silné řešení, které přitahují pozornost a proto je mojí velkou ctí předat vítězné agentuře toto ocenění. Je nám taký ctí a aby som ešte vysvetlil, kategória je určená pre malé agentúry, teda nečlenov ADMI a ide o špeciálne ocenenie pre malé agentúry s obratom do 200 000 malé za predchádzajúci kalendárny rok. No a cenu získava Venalicium Group so svojimi prácami Case Study iCukráreň SK a Atria SK. Gratulujeme! Poď. Ak je to, tak nech zakričí, nech vieme. A už je. No ale tak teraz kvôli vám srdečná gratulácia. Foto. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj pánovi Kopalíkovi. No a pomaličky, krásnym rýchlým tempom pokračujeme na vyhlasovanie víťazov kategórie Digital Media Solution, ktorej partnerom je IAB Slovakia. Diplom.